Kapitola 3. Führer preberá moc. Po prepustení z väzenia sa Hitler znovu venoval obnove nacistického hnutia s nezmierneným zápalom bez kompromisov. Na ľadových propagačných turné po Nemecku jeho radikálna vízia národnej obnovy opäť získavala podporu medzi tými, ktorí boli unavení z ekonomického chaosu a politického patu. V roku 1925 transformoval štruktúru strany, zaviedol Führerprincíp, kde všetká autorita prúdila k nemu bez výziev. Nasledujúci rok vstúpila Geli Raubalová do Hitlerovho vnútorného kruhu ako jeho netier a spoločníčka v jeho byte na Prinzregentenplatzi v Mníchove. Jej mladosť a živosť mu prinášali radosť popri jeho všepohlcujúcej politickej práci. Pod Hitlerovou navonok láskavou pozornosťou sa však skrývala vlastnícka, posadnutá povaha, ktorá Geli pomaly pohlcovala. Po opakovaných hádkach o jej nezávislosť bola v roku 1931 nájdená mŕtva po samovražde, čo ho poslalo do spirály súkromného smútku. Ako sa Veľká depresia prehlbovala, milióny ľudí cez noc prišli o živobytie a extrémistické okraje získavali na význame. Hitler využil situáciu a v roku 1932 podnikol svoj prvý pokus o prezidentské kreslo, ktorý mu vyniesol viac ako 13 miliónov hlasov. Nacisti sa stali najväčšou stranou v parlamente, čo nútilo starnúceho prezidenta Hindenburga, aby sa vysporiadal s ich novou politickou silou. Hitler súhlasil, že bude slúžiť ako kancelár na čele koaličnej vlády 30. januára 1933. Už o niekoľko týždňov požiar Reichstagu, ktorý bol podozrivo založený, bol Hitlerovým ministrom propagandy Josefom Goebbelsom obvinený z komunistických agitátorov, čo otvorilo cestu pre dekrét o požiari Reichstagu. Tento dekrét pozastavil občianske slobody a umožnil väznenie bez súdu, čo cez noc zlikvidovalo všetku slobodu prejavu. Hitler sa využívaním paniky vymanil zo súperov a konzolidoval plné diktátorské právomoci ako Führer. Vyčistil židovských štátnych úradníkov a začal koordinovať masívny program znovu vyzbrojenia skrytý pred dozorcami zmluv. 21. júna 1933 počas nacistických osláv v Berlíne Goebbels zorganizoval verejné referendum, ktoré podporilo Hitlerovú prezidentskú funkciu s 89% súhlasom. Hitler, potešený konsolidáciou moci právnymi prostriedkami, ohlásil plány na svoj charakteristický architektonický odkaz, prebudovanie Berlína na Welthauptstadt Germánia, svetové hlavné mesto hodné vznešenosti Tretej ríše. V auguste zašiel jeho režim ešte ďalej a zakázal všetky politické strany, ktoré neboli pod nacistickou kontrolou. Nasledujúci rok Hitler odstránil svoje zostávajúce prekážky pri Röhmovom puči, ktorý eliminoval konkurenčné vedenie SA, čím upevnil svoje prvenstvo. S Nemeckom pod totalitnou vládou jednej strany predstavil svoju novú víziu obnovenia národnej hrdosti a sily prostredníctvom agresie v zahraničí. Svet nevidel posledný hroziaci tieň Adolfa Hitlera na Európu.